Nechcem tu takéto ihrisko. Nech si ho postaví primátor pred svojím domom. Nech si ihrisko postaví primátor pred svojím domom. A ak chcú niektorí ľudia mať ihrisko, nech si ho postavia pred svojím domom. Pred svojím domom. A pred svojím domom. Ja tu takéto ihrisko nechcem. Tu priamo bývam. Nech si primátor postaví ihrisko pred svojím domom. Nech si vedúca stavebného úradu postaví ihrisko pred svojím domom. Ja tu takéto ihrisko nechcem. Ja tu bývam 10 krokov od ihriska. Nech si primátor postaví ihrisko pred svojím domom. Nech si ľudia z tohto baráku, ktorí bývajú na druhej strane, nech si postavia ihrisko na druhej strane. Nech si ľudia z tamtoho baráku postavia ihrisko tam. Kto to kde videl, aby na jednej strane pri jedných boli stromy a pre druhých beton a bordel. Kto to videl? Protestujem proti tejto stavbe. Nikto z úradu tu neprišiel. Nikto neukázal projekt. Nikto neukázal papier. Prebieha petícia proti zastaveniu stavby, aby sa diskutovalo s občanmi o využití tohto priestoru. Nemáme kde parkovať. Nedajú sa vynášať koše. A tu budeme mať basketbalové a fotbalové ihrisko. Také život tu budete mať. Toto sa vám bude páčiť. Zatvorené okná. Budete mať zatvorené okná celé roky. Také život tu budete mať. Toto sa vám bude páčiť. Zatvorené okná. Budete mať zatvorené okná celé roky. Nie, že pomaly. Dožijete